Jo, čuzu ďalšieho videa. Dneska máme test fontániek, ktoré sme robili v predchádzajúcom videu a niečo si tam ešte pridáme. Takže môžeme sa na to vrhnúť a zapalujeme prvú fontánku z domácej výroby. Určite do komentára napíšte, ako sa tieto fontánky podarili. Ja si myslím, že úplne že v pohode sa podarili. Ako nič to nie je oproti kupovaným, ale aj tak. Máme tu druhú fontánku. Táto fontánka mala červené svetielka, tak si myslím, že to bolo úžasné. Áno, sú kratšie tie efekty ako u normálnych fontánkach, ale myslím, že za domácu výrobu to stojí za to. A tu máme už poslednú fontánku, ktorú sme si vyrobili. To bolo niečo menšie než ostatné, ale myslím, že sa podarili úplne takisto. Teraz sa vrhneme na Screamboss a Mosquito. Prvé ide Mosquito. Musím povedať, že viacej píšti Mosquito ako Screamboss. Screamboss som nenahral ja, stratilo sa mi video, tak ďakujem Toxic Pyrovi. Určite sa môžete pozrieť na jeho kanál, má super videjka a určite budete mať dole v odkaze ho. Tak a teraz si dáme poslednú vec a to je stroboskopová pochodeň a cracklingová. Pre deti si myslím, že úplne že fest, ale do ruky by som to úplne nedal. Dvakrát to stalo, že niečo mi vletelo na ruku, takže tie z tých iskričiek, takže dal by som to ako do zeme a užíval si to ako fontánku a nie nejakú vec do ruky. To bolo všetko od dnešného videa. Určite sa pozrite na kanál Toxic Pyro, má tam úžasné unboxingy, ale aj videá, ako sú testy a tak ďalej. Určite sa na to pozrite a u ďalšieho videa zdar.